už iba pár minút zostáva do zodmenia, tak sa dajme radšej rýchlo do riešenia úloh na stránke ČesTempo v rámci série PIŠ, čiže série príroda, inteligencia a šach. Som bielý, mám dve veže, ľahkú figuru. Super má dve veže, ľahkú figuru. Posledným ťahom mi pravdepodobne vzal nejakú figuru. Všeobecne sa dá povedať, že kameň. Zaútočil mi tým na dámu. Alebo to mohla byť aj jednoducho obeť takýto ťah. Takže materiál je vyrovnaný. Visí mi dáma. Súperovi visí veža. Nemá krytú ani túto figuru, jazdca na H4. Takže otázka je obvyklá, môžem si dovoliť vziať tú vežu. Čo vlastne tým čierny sledoval. Ak zoberiem tú vežu so strelcom, príde ťah veža na C3. Vyhrávam teda o kvalitu. Mám dve veže, súper má vežu a jazdca. S tou dámou musím niekde ustúpiť. Hrozí, že tá veža zobere pešiaka na H3. Už tu má pripraveného jazdca. No, to nevyzerá dobre. Ale či je to také nebezpečenstvo, ktoré by mi malo zabraniť v braní tej veže, to neviem. Pretože vlastne teraz, keby som tú vežu nezobral, tak čierny mi môže zobrať dámu, ja mu môžem zobrať dámu. Takže možno, že tu treba trochu popremýšľať a zahrať ťah. Teraz neviem, či veža alebo F na C1. Ak by som nechcel prísť od tohto pešiaka, tak veža F na C1. A teraz čo hrozí? Ak mi čierny zoberie dámu, tak ja mu naskôr zoberiem vežu so šachom a až potom mu zoberiem jeho dámu. Ak sa rozhodne čierny, že mi naskôr zoberie vežu, tak to by bolo vidieť ten význam toho, že ako tam dať vežu. Pretože keby som tam dal vežu z F stĺpca, tak by to branie bolo so šachom. Zobral by mi vežu, ja by som mu, dajme tomu, tiež zobral vežu, dal by mi s ďalšou vežou šach, ja by som to zobral, to bol len výmeny, ale keď to zahrám veža A na C1, tak ak mi zoberie vežu, nie je to so šachom a ja mu môžem zobrať dámu. No a ak čierny nezahrá ani branie dámy, ani branie veže, tak stále mu visí tá veža na C3 a tento raz tú vežu získam celú, nie len kvalitu. Takže laká má ten ťah veža A na C1. Aj keby čierny zahral, dáme tomu dáma na A3, tak stále si môžem dovoliť tú vežu zobrať. Veža A na C1. Tak rozhodol sa pre tento variant. Ja najskôr zoberiem vežu a až potom beriem dámu. Dobre. Pokračujem ďalej. Chyby si pozriem po prvej mojej chybe a
pokúsim sa vám ukázať aj tú jednu úlohu, ktorá mi nešla v minulej lekcii. Takže next. Som čierny, mám dve veže a jazdca. Sa už dosť zotmelo, chcel som vydržať aspoň do štvrť, ale radšej vypnem kameru hneď. Takže vyparujem sa, ale zostávam ďalej, ako sa hovorí na príjme. Ešte vypnem aj fyzicky kameru a pokračujeme. Takže som teda čierny, dve veže jazdec. Super, dve veže jazdec. Materiál je teda vyrovnaný na čierneho, teda na mňa. Bielý neútočí tak, že by mi nejaká figura visela. Bielému tiež nevisí žiadna figura. Čo je na tejto pozícii zaujímavé. Na bod F7 utočia dve biele veže. Takže môžem si zapnúť aj svetlo. Takže dve biele veže utočia na F7. Je tu tá dáma. Tá, zatiaľ neviem, či je to slabina alebo... Nevyzerá byť zle postavená. Nezdá sa ani, že by bola nejako ohrozený. Takže asi nebudem tú dámu chytať. A čo môžem zahrať ja? Bielý mi útočí na bod F7. Ja mu môžem ťahom veža na G6 zaútočiť na bod G2. Ja to mám so šachom. Ten útok bieleho nie je so šachom. Ale mohol by sa začať najskôr šachom dama na A8. Ja by som sa uhol kráľom na H7. Prišlo by veža na F7. Je to nebezpečné, ale zatiaľ sa to dá vydržať. Tak ako by sa mohol bielý brániť po tom ťahu veža na G6? Ak by sa teda rozhodol brániť. Mohol by predstaviť vežu na G3. Tak by som tie veže vymenil. A prišiel by o jazdca na C3. Takže druhá možná obrana, veža na F2. Veža na F2. Tak zase by som zobral toho jazdca. Ja si musím dávať pozor na túto vežu, pretože na ňu útočí biela dáma. Takže ťah veža na G3. No, vyzerá byť zaujímavý. No ešte obrana G3. Alebo dokonca G3 nie je možné, je vo väzbe. Takže veža na G6. Nevidím tam chybu. Veža na G6. Takže ťah veža na F2, s ktorým som počítal, môžem brať toho jazdca. Šach, ústup, branie. Zatiaľ to nie je až také nebezpečné. Hrozí
Veža na F8 potom. Môžem ja nejako prejsť do obrany. No ale to miasta by som v každom prípade mal zobrať a potom porozmýšľať o obrane. Prípadne aj o ďalšom útoku. Ja mám tiež v útoku 3 ťažké figúry. V poriadku.